Prvým pán Miroslav Fuchs, máme za sebou, ďalší bol pán Miroslav Skalka do materskej školy, v Kúšeníku, to je za to, aby pán Miroslav Skalka bol člen rady školy materskej školy, nezdvihne ruku. Za, to je proti. Nikto sa zdržal. Ďakujem, že ten návrh neprešiel. Ďalším návrhom bol pán návrh na pána Demetera do rady školy od základnej školy. Pán Galnus sa vzdal, teda nemá zaujímavé, sa vzdal. Takže to je za to, aby pán Demeter bol členom rady školy v Kúšeníku.
neznamená to, že fakt je to citlivá téma, nemôžeme takto označovať, ale navrhovať schváliť ideálne bytu v zmysle rozhodnutia komisie sociálnej bytu z tohto dňa. Za 1000 z toho existuje, žiaľ, nemôže ísť na verejnosť práve kvôli týmto citlivým veciam, ako štadiu sa pani nachádzajú ďalej, chápeme to. Členovia musia dôverovať, doslova by som povedal, že mohli o tomto hlasovať na neverejnom zasadnutí, ale pochopíme sa správne, ak je odkaz na komisiu a naše môžeme takto hlasovať s poukazom na poradovník, ktorý je stanovený sociálnou odbytovou komisiou. Proti rodine pozostalej pani MP zakročíme. Vieme o tom, ani ja osobne nedovolím, aby niekto z jej rodiny diktoval nám, čo bude s tým bytom a tak ďalej. Takže toto sú hlasom. Dobre. Pani poslanci, predstavám teda, jedno, čo ste zapojili do rozpravy. Poprosím o predloženie návrhu uznesenia v kontexte schvaľuje prenájom, pridelenie, ako tam je pardon, som si otočil. Prodajom bytu na ulici Kotovská 21 v súlade so stanoviskom komisie sociálnej bytovej zo dňa 31. januára 2019. Sú nejaké návrhy na zmenu alebo opravu uznesenia? Ak nie, budeme hlasovať, kto je za schválené znenie. Jedno, desiatich za, kto je proti. Dobre, kto je proti, nikto sa zdržal. Jeden, ďakujem. Ďalší bod 9.14, súhlasenie sociálnej vymohlosti pre komunitné centro a poslanie, poprosím ťa, tým podložiť vodovú správu. Či? Ale predkazujeme tu športovci. Vyšlo na toho športovci. Lebo ďalší bod programu je športovci. Ďakujem za upozornenie. Čiže bod 9.14 je žiadosť schválenie zriadenia triedy za športovou prípravou. Škoda, že tu nie je pán Savola, tak ďalej, ale verím, že to pokročili časy, ako pani Kielka sa nerozpovedala, pretože sa to uvidíčku vie, skorobí. Každopádne, môj zámer, ako aj zámerom našich športovcov, ako aj už aj pani rediteľky základnej školy, je to, aby bola zriadená športová trieda, ktorá bude mať práve to zameranie na tú lepšiu športovú prípravu. Nemusíme hovoriť, že to je zameranie na futbal a polky, ale proste predovšetkým pre každého, kto chce trošku viacej času stráviť pri tomto športe. Pani Tielka si splnila svoju zákonnú povinnosť, teda žiada oficiálne mesto, pretože máme záujem otvoriť práve jednu triedu od septembra roku 2019 s počtom minimálne 15 žiakov, s tým, že musia teraz budú prebiehať talentové skúšky. My ešte dnes nevieme, či vôbec relatívne otvoríme, pretože nevieme, či 15 žiakov nazbierame. Nemusí byť 15 futbalistov, nemusí to byť 15 polkárov. Môže to byť hocikto, kto má reálny záujem a je ochotný trošku viac športovať. V kontexte, čo to znamená, štandardne majú v 5. ročníku, tak zaujímavé otvoriť ako prvú triedu je to v 5. ročníku základnej školy. Štandardne 5. ročník obsahuje 2 hodiny športovej, no teda telesnej prípravy. Športová trieda navyše oproti tým 2 hodinám obsahuje 3 ďalšie hodiny. A po tých 3 hodinách môže ísť ešte individuálne tréningy práve z vzťahu či už s futbalom, tréningy s futbalom, polky a tak ďalej. Jednou z myšlenok je to, že chceme podporovať tie pohybové nejaké nadania, rozvíjať deti, nadanie pre deti a jednak cítime, že je nejaký spôsobom záujem. Záujem nemusí byť len z našich žiakov, ktorí sú terajší študenti, ale môžu byť ľudia aj z iných škôl. To už bude úlohou jednak pani rediteľky, ako aj prvého klubu a pokárov, skúsiť nejakým spôsobom dotiahnuť aj z okolitých obcí a miest. Plánujeme triedu otvoriť s garantom pedagógom s licenciou trénerstvo na úrovni B, pánom Urdešom. On je u nás cez tzv. CFT Akadémii, ktorá je v poslednej dobe veľmi pozitívne vnímaná. Bude odborným garantom.
nahradiť nejakým odobratím nejakého vestu alebo pridaním, nie je odobrušené, to je zlo. Tieto veci ďalšie, tak pomaly budú vlastne všetky. Takže
mohli, ja neviem čo, aký komfort mi deťom zabezpečiť, alebo neviem, mať zo stravu. Veď v mnohých prípadoch dostanú z toho eur na mestia. Ďakujem.
jedno vlastne ďakujem, preto som do úvodu svojho čo sa pridatka na návrhovosti niečo sú dva. Ja si teda spýtate sa len najvyšší výruši, to sme sa tým číslom, už sa všetko pre vybrané, 2010, počka 7, Kutúrska 23, zopie, že sa zdravuje, 2010, počka 7, B a D, po B, uznesenie číslo 258, 2009, počka 9, Kutúrska 17, od dňa 10.9, 2009, počka 7, B, po C, uznesenie číslo 226, od dňa 2009, počka 7, Kutúrska 15, od dňa 14, ďakujem, sú nejaké návrhy na opravu alebo zmenu predmetného uznesenia. Týka sa to len starých majetkových prevodov, ktoré nie je možné dobe dnes realizovať. To sú veci z 2009-2010. Zmenení vlastníci, neexistujúce parcely, proste z určitých dôvodov sa to v tom čase nedotiahlo, kedy to bolo možné. Teraz už to nie je možné riešiť. Dobre, pani poslanci, kto je za predložený návrh uznesenia, zdvihne ruku. Jednohlasne ďakujem, prosím o celosti asi vážne. Tretí bod. Tretí, áno. Bod 3, návrh uznesenia, ale stačí povedať predložená. Ďakujem.
Ďakujem.